Ponúkame vám exkluzívne na predaj rodinný dom v obci Vyhne, len 10 km od Žarnovice a 15 km od Banskej Štiavnice. Jedná sa o spodnú polovicu dvojdomu s obytnou plochou 150 m2 so samostatným vchodom, terasou a záhradou. Dom prešiel kompletnou rekonštrukciou. Je napojený na všetky inžinierské siete, má nízke mesačné náklady na energie a bonusom je aj podlahové kúrenie. Taktiež má skvelý prístup autom a výsuvnú bránu s parkovaním vo dvore. Záhrada má rozlohu 270 m2 a nájdete tu rôzne druhy ovocia či vyvýšené záhony. Len 1 kilometr od domu sa nachádza veľmi obľúbený vodný raj Vyhne, podobne aj vyhniansky travertín, kamenné more či ďalšie zaujímavé atrakcie.